No ideme to vyznieť, mládenec. Takže, kokos. Ľudia, toto je 18-ročný talent, naturál. Určite budeš mať hejty, že sypeš. Ale on je naturál jak táto mikina. Jaké promo, čo? Srandujem, no dobre. Začnime kľudne, nech sa troška dostaneš do toho pozinku. Povinnými pózami, štvrťobratý, silové pózy a potom pôjdeme skontrolovať voľnú zostavu, čo sme si vylepšili. Ľudia, rýchla súka, potom tento chalanisko je klient môjho kolegu Dominika Prilovského, ja riešim len posing a minule sme mali stredko, kde sme doladili voľnú zostavu a dnes ju na konci videa uvidíte. Takže kulturistické plavky nahodené, prvá vec, detaily, bacha, ale toto musí mať zavreté tie peste, dobre? To akože fakt to nevadí to až tak veľa, ale urobí to celkový dojem. Jo, takže drž. OK, štvrťobrat vpravo. Neviem úplne, ako je to u vás v Saxte, ale na 99% prípadov v každej federácii idete v smere ručičkových hodín, takže lepšie by bolo radšej ísť kamera do druhej strany. Dobre, vieš potnúť tie triky také, aby si viacej napol rectus femoris vo vrchnej časti. Hej, skúšal si to? Že skús ako keby tlačiť zadok viacej dozadu? Úplne ako keby sa chceš takto vypočiť na kačičku a tým pádom sa ti strečne tento sval. Skúsi to spredu. Lebo tebe spredu to nezhorší postavu, len ti ako keby vystúpiť, že ako keby zadok troška dopredu, mierne pokrčiť, hej, a tento vrch tam viacej vystúpi, je tvrdší, oveľa. OK? Dobre, ďalšia vec, čo si všímaš, je, že hlavne v kulturistike, prosím ťa, musím vidieť zadok a ty si ho zakrývaš s pesťou, takže musíš tú ruku dať viac dozadu, alebo v tvojom prípade jedine, čo stačí, je, že viacej sa vyrotovať. No ty, keď máš ruky takto, keď sa viacej vyrotuješ, tak sa to napraví, hej? No. No my budeme tu mať dosť roboty, nechcem ťa stresovať, ale vyšperkujeme si aj toto. Ďalšia vec, zo začiatku si mal troška otvorenú tú ruku. Zavri mi ju, hej, takto. Tak, hej, aby bola, hej. Ruky v jednej línii a zasa zavreté peste. To je úplne sa to učí takto, že si vpredu a teraz sa iba otočíš. Viac menej to je tak. Dá sa to aj takto. Ide o to, aby si tá ruka nemala takto, ale aby bola zavretá, aby to aspoň smerovalo smerom na zem. Hej, aby má vzdialenosť je dobrá, hej. A aby si ako keby vytiahol tento predný delt, vieš? Teraz bude širší, lebo ty sa snažíš byť z boku čo najširší. Úplná paráda, tento predný delt s tvojím veľkým hrudníkom je tu krásna separácia. Jo? A ruka bacha zadná, nezakrýva si zadok, tak. Skvelé, otočka. To je všetko fajn. Dobre, štvrťobrat vpravo. Dobre. Čo sa týka tej výšky rúk, je to v poriadku. Niekto preferuje takto, ale ako keby zasa využijeme tú pomocku. Skúsi to takto chytiť. Tak, a druhú s nadmatom. Teraz sa ako keby napni. Vyťahni ten predný delt, paráda. Dobre, to by som vyrovnal. A toto by som si chytil ušie, nech to je kolmica. Tak. A troška pokrčiť. Nejako takto, pozeráš pred seba. Tak, toto mi pustíš. A akože toto je taká pomocka, to je tých štýlov veľa, ale toto vyzerá tiež skvelé. Môže, najviac esteticky je, čo učíme klientov, že začať ako keby tým štýlom, že proste sú ruky v jednej línii. Je akože viacej štýlov, ale tento je väčšinou taký, že sedí najviac. OK, štvrťobrat spravo. Dobre, zasa peste, hlavne na tej ľavej ruke. Dobre, Andrej, bolo to skvelé? Akože na tvoj vek, na tvoje skúsenosti s posingom je to, že extrémne a určite budeš dominovať v tých statických pózach. Ale kde troška strácaš a čo by ti ešte pridalo na profesionalite, je tie prechody medzi tými pózami. To sme, jak si bol, tak len si sa viac menej takto otočil a dal si sa. Musí tam aspoň troška pridať nejaký prechod, či už cez biceps, alebo takto vyššie cez biceps, alebo takto, kde ako keby ukážeme tie kontrasty, čo som ťa učil aj vo voľnej zostave, že táto póza samotná bude o hrudníku, hej? Aby sme urobili wow efekt, aby si zobral na seba pozornosť, aby si povedal, že fúha, že to je bombardér, tak predtým ukážeš chrbát, či už nejakým takýmto prechodom, takýmto a potom to tam všetko strúhneš. A ten prechod je úplne jednoduchý. V silovej póze, ktorá je zatnutá, uvoľníš, hop, bum. A tuto tiež vypustíš ruky, ruka ťa otáča, nastavíš hrúbku, šírku, bum, toto zas, napríklad cez tento štýl, také krásne vykročenie, alebo keď chceš ísť cez triceps, bum. A tu
napríklad odtláčaš zem, bum, alebo proste tam ich tých štýlov je veľa, že zasa sa rozlúčiš a hoci ako, proste to už je jedno, to už je na tebe, ale nejaké takéto srandy. Dobre, dvojitý biceps spredu. Dobre, toto je akože klasický štýl, hej? Pozrieš na klasika, dobre, aby som to mal v tom jasno. Akože mňa to celkovo učili, že túto nohu si tak ako keby pritiahnuť a mať ju nie úplne takto. Áno, áno. Classic Physique je o tom, že ty často nasúvaš, alebo respektíve presúvaš veľa percent ako keby váhy a hmoty tela na jednu, si ako keby z boku, aby si opticky zúžil pás, lebo keď stojíš rovno versus z boku si uši v páse, vyzerá to viac esteticky a v tom chrbte a versus stehno urobíš takéto krásne estetické účko, že ide krídlo, krídlo, krídlo a potom noha. Čiže hej, že si v základnom, zasa veľký prechod a rozbalíš to. Ešte viacej navážiť na tú nohu a nechceme žiadne fúky medzi nohami. Úplne urob, že hej, na túto stranu, ak chceš ísť. Alebo na druhú, to je jedno. A rozbal to. Hej? Lebo medzi prechodom je dobré urobiť pozornosť na ruky, na nohy naraz a bum, rozťahuj to. Predný široký. Nie vždy to Classic fyzici robia. OK, a zasa, taký trik v rámci takého, aby si zobral na seba pozornosť, jak budeš dlho v tej póze náhodou, že vás budú dlho držať v tých klasikoch. Tak jak si v tom lat sprede, tak buď symetrickom, základnom, rovnom a potom si kľudne prestup a tiež sa môžeš malinko vykrútiť. Sice lat spred je taký, že má to byť o dominantnosti, o najviac šírke spredu, ale tiež nevadí, keď vás dlho držia, jak taký doťuk, ako keby malinká zmena. Zasa ukážeš, že si flexibilný, že vieš aj niečo iné. A bereš na seba pozornosť, lebo sa hýbeš. Tak? Tak, hej. A vieš sa navážiť na svoju stranu, ktorú vieš krajšie odpozovať a zároveň vieš ako keby tú nohu lepšie napnúť, keď je jedna vystretá, vieš? No ťažko sa napína obidve naraz, ale keď sa jedna troška uvoľní, ako ty by si mal pozor, vždycky napínať obidve naraz, ale keď sa dá jedna noha na ťažisko a druhá sa troška vystre, tak sa lepšie napína. Paráda, paráda, OK? Joj, teším sa normálne, teším sa, jak z môjho syna. Dobre, hrudník z boku. Toto je vidieť, že ty si normálne Arnoldov syn. Dobre, ešte raz to daj a ukážme si pár detailov. Táto fuga, keby som stredový rozhodca, alebo keby som presne v strede, tak túto fugu potrebujem troška zatvoriť. Akokoľvek fuga ťa robí menším, hej? Takže takto viacej, no musíš, áno, ja som tiež robil túto chybu veľa rokov, takto som mal, aby som veľký hrudník, ale ty tu obyčajne takto zavri. Hej? Krása. A už len keď tak malinko skús vyrotovať, takto, a túto ruku troška viac dopredu. Áno, ako keby ty si len opri vyššie o chrbát. Tak. Jo? Dobre, oveľa lepšie. Keď tak, sa môžeš troška nakloniť. Ide o to, záleží, jak sú rozhodcové, jak to chceš mať, aký štýl, lebo ten hrudník sa môže pozvať na classic štýl, úplne s veľkým hrudníkom, nadýchnutým úplne, že čo najvyšším a potom kulturisticky s vydýchnutým a hej, presne s flexiou brucha, hej, ale vždycky, keď si všimneš profikov Sibama a tak tí nemajú túto medzeru. Oni sú túto úplne zavretí. Ja viem, že sa to nedá úplne zavrieť, plus záleží, z akého uhla sa na teba pozerá kamera, ale aspoň aby si vedel o tom, že fakt veľká fuga ťa robí opticky horším. Ale inak detail je to skvelé. Triceps z boku. Dobre, teraz tu máme troška zlé svetlo na tom tricačiku. No to by sme tu museli lepšie svetla kúpiť do Gimexu, to ti nepomôže. Ti donese na budúce také ožiarenie. Dobre, biješ aj klasik triceps s tou nohou vpredu. My si to ukazovali minulé na pozingu. Hej, presne, nohy do L-ka a ide o to, aby si ukázal ideálny pomer medzi stehnom a adduktorom. Že ako keby, aby si sa zoširšil. Lebo ono to teraz musí hrať. Ono musí hrať šírka vrchu a šírka noh, hej. Ty máš strašne veľký hrudník a širokú mohutný vrch a nohy ako keby, že trošilinka, nie že zaostávajú, ale v tejto póze sa môžu zdať menšie. Takže ako keby... Že by som mohol spraviť ten normálny a potom si vás restu? Áno, zasa ten istý štýl, ak som hovoril pri tom lat spread. Ak vás budú dlho držať, alebo na konci, ak tú pózu máš dobrú, tak sa v nej môžeš rozlúčiť, zasa by si beral pozornosť. Ja to robím na pódium takto, že som v tejto dlho a keď sa povie, že ideme ďalšiu pózu, alebo ak fakt sme dlho a nudím sa, tak tam prestúpim a dám ešte túto, lebo v nej vyzerá celkom pohode.
naopak, hej. Tak. A vydých. Dobre. A ono sa dá ešte ako keby z vákum hrať. Predtým dáš vákum a potom tam flexneš naraz. Môžem ti to skúsiť ukázať. Ja to robím takto, takže som v tomto, hop, a teraz som v bruchu, flexi, a potom sa povie, že buď koniec, alebo keď tam chcem byť ešte v tej poze, tak urobím, že... Hej, že medzi tým troška ako keby, bacha, tu hlavne nemôžeš polaviť, lebo to je dosť častá chyba, že sú všetci brutálny pás a potom... A to je Ježišmária, hej, a to aj v diete vidie na pódium, takže si to tam proste zasa s voľakým prechodom, hej, a potom... Že zadný dvojitý biceps. Hej. To bol tiež pekný prechod, všetko super. Dobre, zadný široký. Áno, idú do hrúbky s predklonom, bum, bum, a potom sa naklonia. Viac menej to môžeš použiť, je to dobré. OK. Otočka, brucho, stehna. Tak. No. Super, dobre, ak sa ti náhodou dá ešte viac zmenšiť tie medzery, zase aby si tam nemal. A tie ruky si viacej napni, ako keby chceš túto napnúť biceps, tak to otáčaj. Dobre. OK, čo by som možno tebe radil tým, že máš ako keby pomerne dosť dominantný hrudník a menšie ruky a chrbát voči kostre a voči trupu, je v rámci toho, že dobre, určite to na začiatku urobiť cez flexiu brucha, cez tú povinnú pozu, že musíš byť rovno, ale potom by som využil tvoju silnú stránku a ukázal to z boku, kde bude hrudník a brucho. Nemôžu nič povedať, stále tam je brucho, je to len doťuk, ukázal si im to, čo chcú a zároveň ty tu ukážeš tú silnú stránku. Máš podobnú stavbu, tak budeš využívať podobné triky. Aha. Hej. Tam už môžeš vyslovene, ako keby z boku, na hamstring. Hej, tu si spredu a potom jedna ruka sa... Počkaj, nech sa vidíš, keď si to budeš doma pozerať. Si spredu, hej, jedna ruka sa spúšťa a ideš bum, naraz. Skvelé, jo? To je taká super rozlúčka. Dobre, ďalšia vec, zasa keď sme pri tých prechodoch, tak bol zadnom širokom, hej, hop, tak zasa môžeš to spustiť. Teda, tvoja ruka, teda tvoja noha je na zemi. Záleží, či budete končiť v dubli, alebo v tomtom. Je to viac menej... Väčšinou v tomtom je vaše poradie, hej? Dobre. Tak, úplne jednoduché, jak si, hej, bum, spustíš ruky a môžeš sa ako keby takto, Michael Jacksona. Že to je najľahší prechod, to dáš len nohu za seba, cez ňu sa otočíš a už ideš do toho. Hej, a tam sa dá fakt urobiť s tým, vyhrať. Hop, zasa tento postoj máš dobrý a potom... Hoci, aké to už je jedno. To už je jedno, čo budeš robiť tu. Len to bude vyzerať celkom dobre, keď sa... Takto otočíš. Budeš vynikať v tých dorastoch. Jo? Inak všetko skvelé. Skúsi to. Lebo stopánkami a s ponožkami sa to robí ľahko. A teraz len za seba. Jo. No, pohodičke. To bude... Áno, akože tým sa nesnaž voľa, akože Ježiš, mne to musí hneď výjsť, aby som zaparkoval do pozy. O to pokoj, to nemusíš, lebo zbytočne si môžeš pokaziť samotnú pozu. Ide o to, že len, hej, že len dosť sa vieš, ty to môžeš urobiť úplne tak esteticky, že bum, vydýcháš sa, pripravíš sa a ideš na to. Bum, bum, bum. Hej? Napríklad. Úplne si to vychutnať, urobiť to jak na voľnej zostave. Most muskulár. Aj keď si teraz klasik, fyzik. A nohy. Tak. Dobre. A klasik, fyzik pózu, keď už ideš tie dve kategórie? Či vy to tam nemáte tak? Že favorite klasik, fyzik pózu? Nie. My máme iba akože povinné. Tie, ktoré sme teraz prešli. Ľudia, bohužiaľ, voľnú zostavu neuvidíte z hudbou, lebo YouTube mi to blokol kvôli autorským právam, takže ak to chceš vidieť presne celé, tak príď na Hero Hero, kde to je všetko bez obmedzení. Plus tu vidíš, akú najlepšiu taktiku by si mal voliť ty, alebo ako bude Andrej na free posing, hej, to je niečo iné ako voľná zostava. Takže toľko a ľudia, ak sa vám videjko ľúbilo, hoď subscribe, follow, všetko možné a hoďte nejakú podporu Andrejovi do komentára, alebo v čase vydania tohto videa už budeme mať tú súťaž veľmi blízučko, takže všetko ho namotivuje a nakopne. Pekne ľudia a stay natty. Vidíte, však dá sa vyzerať takto dobre aj naturálne, však pozrite na nohy, kokos. 18 rokov a naturál. Jop, stay natty druhýkrát.